chvíľočku. Myslím si, že ten nám to dajú pekne pořádne odpáliť, přátelé. Ja vás poprosím, keď budú pretekári prechádzať okolo vás, pozbuďte ich ešte jedným obrovským potleskom. Robia to tu práve pre vás. Pneumatiky, ktoré to ešte taktiež nechajú pre vás. Niektorí sú už nachystaní do finálových betlov. Finálové betle, alebo teraz dvojice týchto betlov si predstavíme o malú chvíľku, keď sa dostaneme na svoje stanovišťa. Teraz si ešte vychutnajme tento rákov pod kapou všetkých závodníkov. Zapaliacej pneumatiky. Červený tým vám prináša 46 Jan Mičulka. Konečne ste videli aj vy tam vzadu všetkých teda pretekárov okrem dvoch, ktorí nám teda chýbajú, ktorí sú ešte v a pripravujú na finálové betle. Tešíte ešte jeden obrovský bordel odchádzajúci miasto do neba. Obrovský potlesk. A myslím si, že teraz nám už nič nebráni k tomu, aby sme sa začali pripravovať na ostré betle. Tí, ktorí nemajú prezuté, nech sa páči, čím skôr prezuť, sa pripravíme na svoje stanovišťa. Ideme na to.